Čaute. Som v aute pred domom, lebo dieťa mi zaspalo, takže využijem túto chvíľu. Počkajte, dám si to dole. Využijem tú chvíľu na to, aby som vám povedala, že každý jeden deň v našom živote je dôležitý. Pretože a každý jeden deň sa musíme rozhodnúť na novo. Lebo máme tzv. Vec, ktorá sa volá slobodná vôľa. A môj život, napriek tomu, že som študovala teológiu, že som chodila na evanjelické liceum celý život, že ja som proste, a že ten Boh ma aj ochraňoval, aj tak som sa dokázala dostať do úplne hovadín. A to len preto, že som si myslela, že to je samozrejme, že proste všetko funguje, Boh je na mojej strane, ja sa dobre rozhodujem. Ja robím predsa dobré rozhodnutia, lebo predsa som veriaca. Takže nie. Nerobíme ani dobré rozhodnutia. A je úplne jedno, či sme veriaci, alebo nie sme veriaci. A môj život, keď som aj študovala teológiu a proste žila, a ja som ale chcela žiť aj akože veriaci, ale aj v normálnom svete, hej, že som chodila von, žúrovala, normálne, frajeri, neviem, proste, nie, nejaké všipnuto, ale proste normálne. Lenže to bol ten život, že mal si dvoch pánov, že aj Boha a aj svet. Lenže to nejde. Jednoducho musíme sa rozhodnúť. A je to dosť hororové vlastne odovzdať tomu Bohu všetko a povedať, že dobre, dávam sa, ty urob čo treba aj so mnou, aj s mojim životom, s touto situáciou. Je to, že horor, lebo vlastne pre niekoho možno nie, ale pre niekoho, kto vlastne je control freak, čo vlastne vysvetlo, že ja som, kto by si to bol pomyslel, tak to bolo, že brutál, lebo ja zrazu, že OK, tak vzdávam sa, kormidlo, tu máš, rob, čo musíš. Ono sa to potom upratalo, ten život. Čiže akože moje svedectvo je, že sa mi to upratalo. Možno som ja aj tak mala zažiť všetky tie ťažké situácie, lebo to možno bola nejaká skúška viery, alebo to bolo, že som to potrebovala, alebo proste ako wake up call, ja neviem, akože úprimne neviem, ale viem, že ten život predtým, napriek tomu, že som bola veriaca, napriek tomu, že som to aj študovala, aj tak som robila chujoviny, lebo som si myslela, že sa dá žiť aj tam. Nedá. Takže len to som chcela povedať, že nedá sa mať dvoch pánov. Buď je váš pán Boh, alebo je váš pán svet. No a vieme, komu patrí tento svet? Temnému, takže No, počkajte, niečo som ešte chcela povedať, som zabudla. Nie, iba toto. Že my sa musíme každý deň na novo rozhodnúť a na novo mu to povedať, že ďakujem za dnešný deň, zverujem ti ho, ideme na to. Pretože každý deň môže byť náš posledný a každý deň sa ráta, lebo každý deň sa môže udiať niečo tak zásadné v živote, to není. Lebo my padneme do toho režimu, stále tá istá cesta niekam, stále to isté, tá istá robota, zobudenie o takom istom čase, blablabla. Toto nás ako keby dostane do takého mentálneho, akože vlastne nič sa nedie, nič sa nemení, môj život je takýto, dobre, čau. Neviem, možno je to aj plán, že tá robota, to vstávanie, to všetko, že nás to má tak oblbnúť, že si nemáme vážiť ten život a vážiť si každý deň, lebo vlastne my s tým životom len vlastne bojujeme, lebo sa nám to tu nedáva zmysel. Niekto, kto robí robotu, čo ho baví, super, ale plno ľudí chodí do tej roboty len aby prežilo a to je ťažké a nebaví nás to, ale prežiť ten týždeň, čakať na piatok, potom nejaký víkend, ten ubehne jak nič a zase týždeň a takýto kolobeh furt a nám z toho prepína. A vlastne výsledok je čo? Výsledok je len to, že vlastne my si nevážime dni. A malo by to byť, že my každý jeden deň vstaneme, že dobre, pán Boh,
prosím ťa, použij ma ako chceš ty. Ďakujem ti, že som zase sa zobudil, že som nezomrel v spánku napríklad. A že veď ma a ty rieš za mňa tie situácie. A ono sa to potom nejak začne ináč diať. A potom zase ťa niekto vytočí na ceste, keď šoferuješ, lebo proste niekto na 3 sekundy niečo urobil také, že ja som musela takto len volantom. A proste, a čo teraz? No. Takže a potom zase bojujeme s tými všetkými našimi vlastnosťami a so sebou samým a s našou hlavou, ktorá nás furt pokúša a ktorá nám našepkáva furt, že no to by si nemal nechať. Tento človek nedal ani blinker, keď sa pre teba dal. No, nedal však. Mohol to spraviť, neurobil to a zase teraz akože čo, ja sa nechám tu. No, takže som chcela povedať, že každý jeden deň je dôležitý, každý jeden deň sa ráta, každý jeden deň sa môžu zmeniť všetky situácie, ktoré nás ťažia, všetko a každý jeden deň sa na novo musíme rozhodnúť zveriť život Bohu a vlastne veriť. Lebo to není samozrejmosť. Ako ja som si myslela, že to je samozrejmosť, ja som si myslela, že všetci to tak majú, že proste veria, že vedia, že je niečo viac. A ja som normálne úplný, jak nejaký toto, žila v tom, že to tak každý má. A ja som nevyrastala v nejakej veriacej rodine, áno, pohybovala som sa stále v tom líceum a tak. A potom aj tá vysoká škola jedno s druhým, ale ja som to brala, že to je automatické. Ale v 14 rokoch som bola na premiére František z Assisi, taký muzikál. A ja som vtedy, že what? Takto ja rozmýšľam, to znamená, že ja som veriaca a to je niečo iné a to nemajú všetci tak. Proste chápete, v 14, teraz tie 14-ročné vyzerajú, jak keby mali už odžité 45 rokov a make-upy a všetko a ja v 14, že to nie sú všetci veriaci na planéte Zem a inak rozmýšľajú. Mago. No a vtedy som sa vlastne rozhodla, že chcem ísť na tú teológiu, ale ešte medzi tým, že tam úplne, že tak ja idem študovať teológiu, lebo ja budem asi kňaz alebo čo. Čo evanjelíci môžu byť, ale už nie som evanjelik, takže too late, tak robím aspoň toto. Ale normálne to bol pre mňa úplne že šok, že vlastne to je niečo špeciálne, také rozmýšľanie. A ja, no tak chápete, čiže dobré, Andrea, v poriadku si, všetko je s tebou v poriadku. No a aj vtedy som to však povedala doma, nie, a proste a akože vyhrala tá logika, že čo budem robiť s takou školou a radšej chod na niečo exaktné a potom sa môže v živote motať, alebo proste jak moji rodičia, lebo oni vyštudovali, obaja sú umelci, ale vyštudovali proste exaktné školy, otec architektúru a mama estetiku, no dobre, ale aj tak, že mám ísť na niečo také, tak som išla na prírodovedeckú, hej, no ale tak proste mi to nedávalo zmysel tam. Lebo proste mňa baví toto. A ja neviem, z akej horniny sa skladá malá Fatra. Lenže tí moji spolužiaci toto všetko vedeli, ale za to nevedeli rozoberať dejiny a filozofiu a tieto veci, čo zase mňa bavia. Čiže dobre, však naučiť sa viem, urobiť tam mapu na kartografiu, no tak som sa naučila s mierkou. Viete, čo to pre mňa ale bolo? Pre ženu mapa? Dobre, ja mám akože trošku ten zmysel pre orientáciu, ale aj tak. Dobre, mala som Ačka, ale nedávalo mi to zmysel. Tak som odtiaľ odišla. A potom sa ešte, medzi tým bola chvíľu ešte taká prestávka a tak. A nakoniec som išla na tú teológiu a tých 5 rokov na tej evanjelickej bohosloveckej fakulte bolo najlepších rokov. Fakt to ma tak bavilo. Ale zase diabol zauradoval, lebo môj dekan vtedy chcel, aby som robila tú farárku a že ja mám na to talent a že mala by si kázať. A ja, že nie. Čo ja budem 20-ročná kázať? Komu? Veď som nič nezažila a tam chodia ľudia, ktorí zažili kadečo a čo ja budem vedieť. Lenže to nehovorím ja, to cezo mňa hovorí Boh.
Ale to by tiež mohol niekto vtedy povedať, že počkaj, toto je tvoje ego. No. Ale zase, moje slova a zase, čo si želáme a čo si neželáme, tak čo sa udialo? No. Zažila som také veci, za pár rokov sa to nahromadilo, to je vo filmoch, sa nezažije. Tak asi, lebo som si to želala, že až potom budem kvalifikovaná možno niečo hovoriť. Tak Pán Boh, že hovorila si, že si nič moc nezažila, tak tada! Tu máš plethora of everything. Takže som zažila, ja neviem, jediné, čo som nezažila je asi... Dobre, nič nehovorím. nič. Už stačilo, už som tu, už rozprávam, už robím, čo odo mňa chceš, tak chill. Takže som si myslela, že musím niečo zažiť, aby som mohla rozprávať ľuďom o Bohu. Tak dobre, tak som zažila a rozprávam ľuďom o Bohu. Lebo ma to proste... Neviem, ja preto proste horím. To aj môj muž vždy povie, že no ty, keď niekedy sa normálne z teba ide také teplo zrazu z rúk a zo všetkého, to je normálne, že ty aké by si horela, alebo čo, keď rozprávam o Bohu a tak. Ale to asi nerozprávam ja neviem, ale je to halus, no. Takže vlastne, napriek tomu, že som študovala, napriek tomu, alebo práve preto ten temný najviac vtedy útočil a nerozhodovala som sa každý deň na novo preňho, lebo som to brala akože automaticky, samozrejme, že však ja som to niekde na začiatku v živote už podpísala, že chcem, aby si sa o mňa staral, čau. No. Takže každý jeden deň na novo sa musíme rozhodnúť, vybrať si, či ideme s Bohom alebo s niekým iným. If you know what I mean. Tak prosím, aby ten svet bol lepší. Prosím, rozhodnime sa každý deň, že ideme s Bohom, že si vyberáme to dobro, že si vyberáme to svetlo, že si vyberáme tú pravdu. Nezabiješ. Áno, napríklad, nezabiješ. Vôbec ako môže byť téma nejaká vojna? Nezabiješ. A tak. Boh vás miluje. A my sami sa vzdialujeme od Neho do temnoty. Ale On tam stále je. Stále tam je. A my si vyberáme, či ideme takto od Neho, alebo sa vraciame. Prosím, navráťme sa viac k Nemu. Bude svet naozaj lepší. Naozaj. Naozajstným kresťanským hodnotám, nie tým fejkovým všelijakým. A proste nezabiješ. Nevypovieš krivé svedectvo voči svojmu blížnemu. Hotovo, akože tam... Dobre, Andrea, ukludnime sa. Love you all. Držte sa. Zajtra ráno na novo ideme na to. Lebo máme vždy na novo šancu napraviť všetko, zmeniť. My máme stále tú šancu, len temný nám hovorí, že nie. Pretože sme vtedy pred 6 rokmi si urobila... No, pretože čo je temný? Temný je legalista. On pozná Bibliu odpredu, odzadu, on vie všetko, čo sme urobili zle, kedy sme to urobili zle a vie nás totálne obviňovať, ale to je temný, nie Boh. Boh stále je a vysiela na nás tú lásku. A my furt si dokážeme vybrať, že nie, iného chceme. Prosím, takže to. Takže žiadne... Nenechajme si ho tuto nahovárať, aký sme nehodní, zlí, nevhodní, hriešní, čo sme všetko pokazili, čo sme kedy komu urobili, povedali, nepovedali. Dobre, každý jeden tu má na rováši, každý jeden sme tu urobili pekné hovadiny, alebo sme si aspoň pomysleli, ale aj to už sa ráta ako prúser. Takže každý jeden deň na novo k Bohu. To je všetko.
Love you all, pokračujem v čakaní, kým sa dieťa zobudí.